Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu z Rocket League, ktoré nevedel som, že či vôbec vyjde, lebo som nemal úplne predplánované, z čoho budem točiť. Mám trošičku upchatý nos, takže budem trošku tak inak rozprávať, trošku tak plemene. Ale dúfam, že sa nám podarí dať win, win. V Rocket League sa viny dávajú celkom v pohode, ale proste dúfam, že vyhráme. Uvidím, koľko sem tam záznamov, budem streamovať chvíľku iba a niečo mám tu pekné nastriham, nejaké 2 záznamy tu možno budú, takže to video bude mať zase tak 10 minút možno typujem. Takže nebudem do toho viacej kecať, ideme sa vrhnúť na rovno prvú hru a budeme hrať Rumbly, ktoré som si vo poslednom dni veľmi obľúbil, lebo proste je to strašne chaotické, ako už som trošku pri tom aj režoval, ale je to strašne chaotické a jak vlastne tam zbierate také power dropy ako keby a nezbierate, za 10 sekúnd sa vám dobije jeden power drop a vlastne vám to potom dá nejakú random vec, napríklad, že môžete sa pritiahnuť k lopte, môžete pritiahnuť loptu k sebe, môžete mať spajky na sebe a vlastne budete ako ješko, že proste dáte tú loptu na seba a nepustíte ju zo seba. A ostatné uvidíte v hre, lebo už sa začína hra. Takže ideme pekne na to. Aby ma nepočuli moji teammates, ak tu rozprávam na stream, takže a ideme to vyhrať. Jaj, už som si myslel. No a ako vidíte, pri tom booste sa mi načítavajú také blbosti. Teraz mám napríklad, že sa môžem pritucnúť na loptu, čo sa niekedy oplatí šetriť. No napríklad teraz môžem robiť proste takéto veci, že môžete panchnúť loptu, alebo takéto s tou loptou, čo máte auto-aim na loptu, jak teraz využil typek, tak sa strašne oplatí šetriť na takéto situácie, lebo proste nedoletíte tam, aj keď tam doletíte, tak vás niekto šťuchne a proste takto to namrdáte a nemajú šancu to chytiť. Aha. Jaj. Čo dostanem? Poď, niečo dobré? Toto je tiež také celkom... ne, no tak presne o tomto hovorím. Chaotické a veci, ktoré robia toto s loptou, sa oplatí si šetriť. Aj magnet tu je, že proste priťahujete loptu k sebe. Takže tieto veci sú tu strašne OP, lebo proste to má automaticky auto-aim na loptu a nemáte šancu sa netrafiť s tým. Zatiaľ čo s takýmito vecami sa máte šancu netrafiť, alebo takýto teleport. Že som si teraz využil týpka a kvôli tomu nedám gól, lebo som trafil iba toho týpka a odbombil som ho. No dobre, nevadí, ozveme sa vám, keď sa tu niečo stane. Lebo tu sa asi teraz nič úplne nestane a nechcem vám tu nechať zbytočne veľké záznamy, takže uvidíme sa. OK, tak teraz tu bol taký pekný gól. Možno, no jasne, bolo to vinou mojou, lebo som tam dal toto tornádo. Som hodil loptu proste do brány. Takže ako toto tam určite bude, lebo toto je strašne pekné. A do komentárov mi môžete písať tipy, aké video z čoho by som mohol ako ďalšie vydať. Lebo ja už fakt neviem, z čoho to mám vydávať. Ja som vydal pár videí, ja neviem, z čoho to mám vydávať. Ja si musím kúpiť Game Pass za, neviem,
proste kupujem si určite Game Pass každú chvíľu a vlastne môžeme hrať potom Forzu Eliminatora. To budú z toho dosť dobré videá, ale dlhé, takže to tam budem dávať možno takú jednu hru. Lebo potom z toho budú strašne dlhé videá. A no nechcem dávať úplne dlhé videá, však teraz som mal 14 minútové, 16 minútové a teda moc sa neuchytili zatiaľ. No teraz som dostal tie spajky sú najväčšia sranda, lebo proste urobíte, že no, teraz neurobím nič. Nechaj mi to, typek. No, dobre. Prosím, zober to. Áno? Ja som to myslel. No proste prilepím si loptu na seba a môžem dať s tým úplne easy goal, ale ja som si tam skočil. Dobre, som si myslel, že to pôjde vysoko. Zase som dostal spajky. No poď mi. Teraz ho už dám. O ne. Dobre. To by som mohol chytiť s tými spajkami. Dobrá, môj teammate má tiež spajky. Dobre, mám to. A mne za chvíľu vypršia. Dobre, aspoň... Oh, kokos! To čo sa stalo? Proste chlapci ma úplne instantne dotlačili do tej lopty, no tak to bol strašne divný gól, ale bol. A vyhrávame 4-1, jo! A toto dám typkovi, že má proste nekonečný speed. Dobre, toto má... dobre, mám to. Dobre. Dobrá. Čo dostajem? Prosím, pesť. Tak nič. To sa neoplatí dávať teraz. Oplatí sa to dávať teraz. Dobre, to sa mi oplatilo, ako hovado som nám saveol celý tým. Kokos, tento supercharge je tiež strašne OP. Som raz s tým dal taký gól. Aha. Tak to môžete proste typkovi vyťuknúť loptu, keď máte toto. Je to proste strašne chaotické, ale baví ma to strašne. Je to na rankedoch, takže poď. Jaj, som to myslel. Samozrejme môžete myslenúť, keď akože ste ďaleko od toho a už to vystrelíte, jak napríklad ja teraz. Chýbali mi milimetre. Keby toto chytím, tak proste to je instantný goal. To by nemali šancu chytiť už. Dobre, je môj teammate určite. Tí, ktorí hráte Rocket League a pozeráte toto video, tak vždy, keď váš teammate chodieva stále pre loptu, tak si chodievajte pre to nitro, lebo sa to strašne neoplatí furt chodievať pre loptu. Alebo keď hráte proste, že dvaja. Aha. Nevadí. Proste keď hráte, že dvaja, tak jeden sa vždycky dohodnete, že bude chodievať pre loptu a druhý bude chodievať si pre nitro, lebo potom keď to netrafia, alebo to niekde zostane na mieste, tak to vždycky ten druhý, ten, ktorý si zobral to nitro, môže strašne pekne dať gól s tým. Takže vždycky nechoďte dvaja preto, lebo neoplatí sa to strašne moc a dokážete dať oveľa viacej gólov, keď budete jeden chodievať pre loptu, ten, kto bude vždycky bližšie a ten, kto bude ďalej, tak si bude proste chodievať pre nitro. Prosím! Ja to... Charge. Bam! A poď! Jaj, bože! No dobrá. Nie. Dobre. Jaký save. Kokos, aha.
Poď. Sorry. Počkej. Poď sem. Teammate. O ne. Sa na mňa akurát portal, keď som sa chcel pricúcenúť k tomu, aby som to saveol. Zrovna teraz nepotrebujem. Teraz by som si ho zobral. Aj sa mi hodil. Som mal ten super punch akurát. Jaj! Kokos! Jaký gól! Chlapec to mal všetko vypočítané. Ešte možno dáme aj my, len by som teraz potreboval pesť. Grappling. Dobre. Sorry typku, ale potreboval som to. O ne. Ču! Dobre. Dobre, center. Traf to, posledný typke. Áno! Oh. No a samozrejme, tu by som ukončil toto video. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Skúsim sa vám to tam zostrihať čo najkratšie. Neviem, či mi to pôjde, lebo tieto dva replaye boli dosť dobré. Ale dúfam, že sa vám video ľúbilo a dúfam, že sa vidíme na budúce. Lajky, odbery a čaute.